Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu NATO Army.sk. Moje meno je Marek Bezák a dnes budeme opäť diskutovať s politologom Jozefom Lenčom z Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Našou dnešnou témou bude NATO a rozširovanie tejto aliancie a vnímanie ľudí na zväčšovanie tejto aliancie. A druhou témou by mohlo byť patriotizmus a kompatibilita národnej hrdosti v viacnárodnej aliancii. Vítajte v štúdiu, dobrý deň. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. Pán Lenč, ja by som sa chcel opýtať najskôr na ten patriotizmus, aj keď som povedal, že to bude druhá téma našej diskusie. Aktuálne máme vládu, v ktorej pôsobia sily, ktoré si hovoria národné, propagujú patriotizmus, nejakú hrdosť na vlastný národ. K tomu väčšinou vždy zvykne byť asociovaná aj nejaká armáda, respektíve sílové zložky. Ako v tomto kontexte môže fungovať hrdosť na slovenskú armádu, ktorá je súčasťou nejakej nadnárodnej aliancie? Dá sa to sklbiť? Určite sa to dá, pretože v niektorých štátoch to je viditeľné, že tá hrdosť na vlastnú armádu je možno istým spôsobom väčšia než alebo veľká a zároveň sú to štáty, ktoré sú neodmysliteľnou súčasťou aliancie, dokonca až bez ich prítomnosti by tá aliancia nefungovala. Či už hovoríme o Spojených štátoch amerických, alebo hovoríme povedzme určite aj o Nemecku, alebo povedzme o Turecku, ak by sme prešli tým spektrom geografickým od západu po najvýchodnejší štát aliancie. Myslím, že všade minimálne v Spojených štátoch amerických a v tom Turecku tá armáda tvorí aj vlastne istý pilier onoho vlastenectva alebo patriotizmu, národnej hrdosti, aj keď ten národ vnímaný v jednom aj druhom štáte je inak, skôr politicky a niekde skôr etnicky. A pritom by som sa chcel ešte zastaviť, lebo ten začiatok vašej otázky ma primal k tomuto premosteniu. Ono istým problémom toho, ako je vnímaná nielen armáda, ale aj štát, je v tom, že ako práve pristupujeme k tomu štátu. A k tomu štátu budeme pristupovať ako k etnickej entite, tak sa vám to môže to vyvolávať aj istú nekompatibilitu s tým etnickým versus s tým aliančným. Pretože keď to postavíte na etnickom princípe, že my Slováci a my hrdí a my proti všetkým ako národ, tak vám to rozbíja aj tú vnútornú jednotu štátu, pretože Slovenská republika nie je monoetnický štát a monoetnický tým pádom nie je ani Severoatlantická aliancia. Ale keď to budete spájať so štátom a záujmom štátu a s tým skutočným vlastenectvom, lebo vlastenectvo nie je primárne o národe, ale to slovo v slovenčine, patriotizmus v rámci cudzieho slova, je spojené s vlastou, so štátom. Skôr s územím, než s etnikom. A keď budeme to vnímať ako obranu územia, kde žijeme rôzni ľudia, tak nám potom o mnoho viac sa to vlastenectvo bude alebo môže prelínať s tou alianciou, s tým územím, kde žijú ľudia, vyznávajúci spoločné hodnoty, hoď sú rôznorodého etnika, náboženstva, etc. Čiže chcete naznačiť, že nie izolacionizmus, ale skôr možno taká nejaká multikultúrnosť a spolupráca zvyšuje hodnotu toho národa alebo toho nášho lokálneho, lebo v tom spoločenstve je možno silnejšia, ako by bola, keby sme boli ako samostatná, svojstojná armáda s vlastnými puškami? Nie som odborník na armádu, ale z toho, čo je aj jasné z bežných či už možností obranných schopností armády, tak si myslím, že pozícia Slovenskej republiky ako štátu, o ktorom som hovoril, je o mnoho významnejšia ako členského štátu NATO, než Slovenská republika ako samostatný štát v strede Európy, hoď by bol obklopený štátmi Severoatlantickej aliancie. Je to otázka aj finančná, aj otázka pozicionovania, vnímania toho územia alebo toho štátu z hľadiska iných aktérov medzinárodnej politiky. Niekto by povedal, pozrite sa, veď aj
Švajčiarsko je obklopené štátmi alebo iné, ale tam je dôležité vnímať aj tú váhu toho štátu. A v prípade Slovenskej republiky, ako štátu, ktorý vznikol relatívne nedávno, nie je relatívne malý, nepatrí k tým najbohatším, je práve spájanie sa a spolupráca s inými, hozaj násobne väčšími než my. Myslím si, že o mnoho dôležitejšia a efektívnejšia, prospešnejšia, než v prípade, že by existoval samostatne. Ak si teda uvedomíme hodnotu tohto spájania a toho, že nám tá sila nejakým spôsobom rastie vďaka spojenectvu, myslíte si, že dospejeme niekedy do štádia, že pri, povedzme, cvičení NATO, ktoré sa bude diať kdesi na letisku v kuchyni, budeme hrdí na to, že budeme mať pocit, že aha, toto sme my, ktorí tu lietame na tých stíhačkách, hoci, povedzme, tí piloti budú americkej národnosti? Ak sa ten diskurs na to posunie k tomu, že áno, to sú naši vojaci, ktorí chránia aj naše územie, a nie, že to sú cudzí vojaci, ktorí sem prišli, tak možno áno, ale tu si myslím, že dôležitú úlohu zohrajú hlavne politici a politická reprezentácia, ktorá bude týmto spôsobom aj verejnosť istým spôsobom vzdelávať v rámci toho, čo vlastne je vlastenectvo a aký rozdiel je medzi vlastenectvom a nacionalizmom. V dnešnej dobe je na to naozaj veľmi multikultúrna, multinárodná inštitúcia. Máme v nej zastúpené rôzne etnické, národnostné skupiny, dokonca rôzne dominantné náboženstva, i keď samozrejme to nezohráva žiadnu úlohu v rámci tejto aliancie. Veľa sa dnes hovorí o rozširovaní NATO. V súčasnosti vďaka agresii Ruska na Ukrajine vstúpilo do aliancie Švédsko a Fínsko. Tam, predpokladám, nemáte veľmi čo povedať k tomu, že by to na Slovensku nejak zarezonovalo, alebo by sme to nejak vnímali negatívne, pozitívne? Opäť to súvisí istej miery toho, že ako je vnímané to NATO. Myslím si, že každý, kto pozitívne vníma Severoatlantickú alianciu a vníma to v pozície tej, že čím je nás viac, čím sme istým spôsobom bohatší, ale čím sme obrany schopnejší, je to pre nás plus. Takže akože myslím si, že by toto malo byť vnímané pozitívne, minimálne v očiach ľudí, ktorí sú pozitívne naklonení k členstvu. Ale tým, že sa o tom neuvažuje ako o tom, že sme to my, tak si myslím, že to skôr zostalo v tej rovine, ako ste to naznačili v tej otázke, že bez povšimnutia. Aj keď by to malo byť skôr niečo, čo by malo tešiť nás istým spôsobom, tak ako keď sa zvýši obranyschopnosť štátu, že dokážeme niečo vyrobiť, niečo lacno kúpiť alebo dostaneme niečo, čo zvýši našu obranyschopnosť, občania by sa mali cítiť lepšie a bezpečnejšie, tak keď sa naša globálna obrana alebo globálna bezpečnosť zväčší tým, že vstúpia štáty, ktoré sú naozaj na tom aj ekonomicky, ale aj najmä v oblasti profesionality a modernity armády výrazne lepšie, ako povedzme iní členovia, aj dlhodobo členovia tejto organizácie, tak by ich to malo potešiť, ale zjavne skôr je to také, že to prešlo bez povšimnutia. Ja si myslím, že veľmi bez povšimnutia prešli akékoľvek rozširovania NATO na Slovensku, ale trošku možno viacej ľudia vnímajú možnosť rozšírenia NATO o Ukrajinu, o ktorej sa diskutuje. Vnímate túto diskusiu za vhodnú, alebo by ste počkali, kým sa ukončí konflikt na Ukrajine, kým Rusko prestane útočiť na nášho suseda? No, tá diskusia je istým spôsobom kontraproduktívna, pretože vlastne keďže vieme, akým spôsobom na to funguje v kontexte napríklad pomoci alebo tých dokumentov, ktoré sú v rámci NATO, je samozrejme hneď možné v prípade A, keď sa povie, ideme diskutovať o členstve NATO, povedať B, bude vojna, do ktorej sa hneď dostaneme, a tým pádom sa zníži možno aj tá dôveryhodnosť v danú organizáciu alebo v rozumnosť onoho rozširovania, či politické reprezentácie, ktorá to prezentuje. Takže ja osobne si nemyslím, že z hľadiska
prospešnosti pre vnímanie NATO je dobré, keď sa dnes diskutuje o vstupe Ukrajiny, pretože ad jedna je to veľmi málo pravdepodobné, až nemožné, pretože so vstupom museli súhlasiť všetci a zjavne všetci súhlasiť nebudú. A po druhé, je to naozaj už je to diskusia, ktorá skôr vyvoláva negatívne emócie, ovplyvnené najmä strachom z vojny, pochopiteľne, negatívne emócie voči aliancii alebo voči politickej reprezentácii, ktorá túto diskusiu otvára, pretože mnoho, nielen politikov, opačného vnímania NATO, ale aj bežných ľudí, ktorí majú strach, pochopiteľný strach z vojny, začne toto si a priorne spájať. Vstúpi Ukrajina do NATO, budeme vo vojne, je to zlé, je zlé NATO, pretože chce vojnu aj u nás. A z tohto hľadiska si nemyslím, že je správne, notabene s tým, čo som začal, že to je veľmi málo pravdepodobné, takže je to taká jalová diskusia, vôbec túto diskusiu otvárať, pretože to prináša podľa môjho názoru skôr negatíva než pozitíva. Či už pre celkový diskurs na Slovensku, ale aj pre vnímanie Severoatlantickej aliancie ako takej. Premiér Slovenskej republiky povedal, že NATO Premiér Slovenskej republiky povedal, že Ukrajina do NATO nevstúpi, dokonca takto veľmi jednoznačne. Myslíte si, že je dobré, aby politici z rôznych krajín dopredu ako keby prejudikovali, ako môže takýto proces prebiehať, alebo by bolo vhodnejšie možno počkať na to, kým sa naozaj bude hovoriť seriózne o tom, či sa budeme rozširovať do nejakej strany alebo nebudeme. Nemôže nám to znížiť, tá otázka smeruje k tomu, či nám to nemôže potom do budúcna napríklad znížiť nejakú kompetenciu v rámci NATO, keď budú vidieť naši spojenci, že máme možno nejaké predčasné úsudky. Ono to istým spôsobom súvisí s tou otázkou predtým, keď sa tá otázka otvorila, tak je pochopiteľné, že rôzni politici rôznym spôsobom pristupujú k tomu, ako sa vyjadrujú o tom potenciálnom členstve. Takže do nemalej miery je to politická agenda alebo politický slovník, ktorý kopíruje politickú agendu daného politika. V tomto prípade by som ale povedal, že je to jedna z chvíľ, kedy sa stane, že Robert Fico povie aj pravdu. Aj keď v tomto prípade si myslím, že to... A nemyslím ani, že to bolo vnímané negatívne, tak ako to bolo v tej vašej otázke povedané, že to zhorší naše postavenie, ohrozí. Žiaľ, kým bude vojna na Ukrajine, alebo Ukrajina vo vojne s Ruskom, alebo Rusko bude stáť svojimi vojenskými topánkami na území Ukrajiny, keď tá Ukrajina nebude naozaj slobodná v celých svojich pôvodných hraniciach, tak si myslím, že tá pravdepodobnosť vstupu je nulová, ako som povedal v predchádzajúcej odpovedi. A potom je len otázka, že aká je tá hranica nikdy. Hej? Že či tá nikdy je len môj život, alebo váš, alebo pána premiéra, alebo kohokoľvek, alebo to nikdy myslíme na večné veky a nikdy inak, ako sa písalo so Sovietským zväzom. Takže to vyjadrenie, áno, je istým spôsobom možno nešťastné, ale paradoxne je zároveň aj pravdivé a v neposlednom rade je to vyjadrenie, ktoré je politické v zmysle agendy konkrétneho politika. No a hoď je to vyjadrenie konkrétneho politika v súčasnosti na konkrétnu situáciu, ktorá sa nám môže zdať reálna, nakoniec to nikdy nemusí trvať viac ako 20 rokov. Aj dočasné pôsobenie vojsk Varšavskej zmluvy bolo dočasných 20 rokov. Večnosť so Sovietským zväzom trvá len niečo cez 40 rokov. A je možné, že keď povedzme o 40 rokov sa Ukrajina stane členom NATO, tak si už nikto nespomenie na to, čo Robert Fico povedal v roku 2023. Takže nemusí to mať tie negatívne dopady, aké ste v tej otázke spomenuli, pretože bude úplne iná situácia, ak tá situácia vôbec nastane. Aby sme zakončili trošku optimisticky, vidíte perspektívu v rámci rozširovania, teraz nehovoríme o Ukrajine, v rámci celého sveta
povedzme v tom, že by sme sa mohli obohatiť možno o ďalšie štáty, ktoré sú vnímané podobne ako tie severské Fínsko, Švédsko, že vtedy by ľudia mohli mať pocit, že vyvažujeme povedzme tie slabšie štáty práve takýmito dobrými spojencami a je dobre si ich lepšie zviazať? Keďže ten názov je Severoatlantická aliancia, takže asi pravdepodobne, ale zase opäť teraz nevidím do hlav tých, ktorí prijímajú tie zásadné rozhodnutia napríklad aj o členstve, asi už nebude, kde sa rozšíriť tým smerom, aby to bolo povedzme taký benefit pre organizáciu, ako bol vstup Švédska a Fínska, ale možno sa niečo nájde, možno sa súčasťou stanú štáty, povedzme, ktoré dnes majú istú vlastnú podobu NATO, ako je teda ANZUS v rámci Pacifiku, alebo teda Austrália, Nový Zéland a Spojené štáty americké, že sa takýmto spôsobom niekde ešte tá organizácia rozšíri, že takýchto členov príjme. Ale myslím si, že o mnoho dôležitejším, preto aby sme mohli byť optimistickí, pre to vnímanie NATO aj na Slovensku, je to, aby sme my sami sa začali vnímať ako tá súčasť toho NATO. Aby sme vnímali treba aj to, že rozširovanie NATO nie je akýsi nový kolonializmus, ale je to rozširovanie našej bezpečnosti, našej spolupráce. A istým spôsobom, keď sme chceli byť veľmi optimistickí, by sme mohli povedať, že až raz všetky štáty budú členmi NATO, tak v podstate nebude vojna, pretože všetci budú v jednej aliancii, ktoré by sa nemali napádať. Hoc aj v tej aliancii sú občas trenice medzi niektorými členskými štátmi. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Naším dnešným hosťom bol Jozef Lenč, politológ. Veľmi pekne vám ďakujeme za váš čas a všetko dobré. A ďakujem za pozvanie. Realizované s finančnou podporou Ministerstva obrany Slovenskej republiky v rámci dotačného programu. Za obsah tejto relácie je výlučne zodpovedné občianske združenie Spoločný záujem.